Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú svoju temnú kávu v štúdiu televízie JOJ v Bratislave. Hosťuje komentátor denníka SME Peter Tkačenko. Ja som Arpad Čoltes, komentátor televízie JOJ a hosťujem v pražskom štúdiu Investigace.cz. Na tomto mieste sa zvykneme ospravedlňovať alebo aspoň vysvetľovať. Dnes budem vysvetľovať, lebo zjavne sme podráždili množstvo fanúšikov profesionálneho športu, ktorí mali pocit, že máme nejaký vyhranene nepriateľský vzťah k profesionálnemu športu, čo nie je pravda. My ho vlastne nemáme, teda nechcem hovoriť za Petra, ja nemám k profesionálnemu športu vôbec nejaký vzťah. Jednoducho nie som konzument, lebo u mňa to patrí do tej istej škatulky ako divadlo, opera, balet a mnohé iné formy zábavy, na ktoré ma môžu baviť alebo nemusia, na ne môžem mať názor alebo nemusím, na profesionálny šport nemusím. Na čo máme vyhranene negatívny názor a k čomu máme vyhranene nepriateľský postoj je korupcia a všakovaké iné svinstva, ktoré sa na profesionálny šport nabalili, plus politika, propaganda. A olympijské hry mne osobne teda pripadajú naozaj ako niečo, čo má dnes už oveľa viac spoločného práve s politikou, propagandou, korupciou a všakovakými inými nešvármi, než s profesionálnym športom ako takým, ktorý slúži len ako taká nejaká marketingová plnka, aby si k tomu ľudia sadli. Čiže pokiaľ ľúbite šport, želám vám príjemnú zábavu. Naozaj je to úplne legitimné a v poriadku. Pozerajte sa na to, užite si to. Ja by som to asi povedal trochu inak, ale nebudem to rozvíjať. V tých hrubých rysoch by som súhlasil, proste mne prekáža robiť nejaký modly z toho vrcholového športu a ešte zamienianie toho vrcholového profesionálneho športu s vzťahom k športu ako takému, hej, lebo to sú proste naozaj úplne odlišné disciplíny, proste hento vzývanie a robenie tých vrcholových športovcov, akože prezentovať ich ako vzor deťom, tak asi takto by som to povedal, že ja týchto ľudí nebudem dávať za vzor deťom, lebo oni sa vlastne pachtia za niečím úplne. Joseph Heller to povedal, takže olympijská medaila je dôkazom toho, že niekto urobil niečo úplne zbytočné, akurát oveľa šikovnejšie ako všetci ostatní. No, čiže oni sa pachtia za slávou, alebo peniazmi, alebo uznaním a tak. A to sú vlastne veci, ktoré neprezentujeme predsa ako niečo hodnotné, ako také. Veď každý to môže robiť, má na to úplne legitímne právo, ale že by som toto dával za vzor ľuďom, to naozaj nie. Je to proste spôsob zábavy, úplne legitímny a má právo ideálne za svoje peniaze existovať. A tam by som asi skončil. A inak je samozrejme šport super osožný a je zdravý a ja sa snažím vyveslovať svojich 50 km týždenne. Nevždy sa mi to podarí, ale nemá to vôbec nič spoločné s tým profesionálnym vrcholovým športom, ktorý vidíme na obrazovkách. A tým by sme to asi mohli aj uzavrieť. No tak už keď si otvoril vzory pre deti, tak pozri sa, niekto bude dávať svojmu potomkovi za vzor, ja neviem, Stephena Hawkinga alebo Alberta Einsteina, niekto Attilu Vega, niekto Martinu Šimkovičovu. Na výchovu neexistuje licencia, každý si vychováva svoje deti, ako sám uzná za vhodné a bude im dávať také vzory, ktoré považuje za správne. To bez pochyby, áno, všimol som si aj oslý mostík, hneď na ňo vykročím. Ja samozrejme nenamietam voči tomu, aby každý svojim deťom dával vzory, aké on chce. Ja hovorím, že ja tieto vzory dávať nebudem, alebo budem sa usilovať výchovne pôsobiť inak. To poprvé a podruhé, vieš, lebo aj vo verejnej sfére ale sa to robí, vieš, že to mi prekáža. Ja si asi pamätám na, to ma vtedy tak rozčertilo, Andrej Kiska sa stretol s Petrom Saganom, to už bude takých, strieľam od boku, 8-9 rokov. A napísal taký facebookový status a s verzálkami napísal, že vzor. A mňa to vtedy strašne rozčertilo, hoci som teda žiadne deti vtedy ešte nemal, ale že vzorom pre moje deti má byť proste človek, ktorý
tupo a do nemoty, asi áno, lepšie ako mnohí ostatní, šlape do pedálov a potom si oblečie zelené tričko. No tak, a má za to akože veľa peňazí a slávu. No nie, ja toto naozaj nepovažujem za vzor a bol by som rád, keby vrcholoví politici nedávali mojim deťom takéto, podľa mňa úplne že plitké vzory. No dobre, ja by som svojmu dieťaťu nedával za vzor ani Andreja Kisku, čiže predpokladám, že jeho názor na ktoréhokoľvek športovca ho potom tiež nejakým spôsobom neovplyvní. Ale vychádza aj z toho, že nie všetky deti sú rovnaké. Predstav si, že by si mal dcéru, ktorá je naozaj krásna, ale nie je veľmi bystrá. Ba môžeme povedať, že je tak málo bystrá, že budeš rád, ak sa naučí čítať, písať a povedzme, že rátať malú násobilku. Max, vieš, že nebude robiť kvantovú fyziku, vieš, že nebude lekárka, biologička. Stále môže snívať o tom, že bude ministerkou kultúry. Len jej musíš dať správny vzor. Dobre, na druhý krát už som pochopil, že treba teda vykročiť. Hoci, podľa mňa je veľmi problematické robiť z Martiny Šimkovičovej vzor pre hocikoho. Asi by sa niektorí ľudia našli, ktorých môže oslovovať nejaký typ pozlátka, ktoré ona reprezentuje, ale inak si myslím, že je to veľmi náročné. Neviem si inak predstaviť, že čím iným by ešte mohla priťahovať mladú generáciu. Podľa mňa ani to, že byť ministerkou, že by u 7 až 14 ročných dievčat fungovalo ako nejaký ťahák. No, a pokiaľ ide o jej samotnú činnosť a vzťah verejnosti k nej, tak to myslím, že by mohlo pôsobiť až priam odpudzujúco, zvlášť ak sa dostaneme k tomu, a to bude za chvíľku, voči komu tú svoju činnosť pácha. Ja som presvedčený, že naše diváčky a poslucháčky za uplynulý týždeň celkom iste zaregistrovalo, čo sa tak najviac dialo v tomto rezorte, ale technicky poviem, že odvolala najprv riaditeľa Slovenského národného divadla Mateja Drličku a na druhý deň hneď aj šéfku Slovenskej národnej galérie Alexandru Kusu. Myslím si, že nie sú tu pochybnosti o tom, že či by to bolo v rozpore so zákonom. Ona asi má tento typ kompetencie. Akurát je úplne zrejme, že na to neexistuje nejaký naozajstný, zrozumiteľný a obhajiteľný dôvod, že to je obyčajná zvoľa. Tam vlastne ministerstvo neformulovalo žiadne normálne výhrady doteraz a ani potom. A vyzerá to tak, že to robia jednoducho preto, že poprvé môžu, alebo aspoň majú pocit, že môžu. Potom sa k tomu dostaneme. A aby dali najavo nejakú svoju suverenitu a všelikoho rozčúlili. Čo sa mi zdá, že sa im veľmi úspešne darí. A keď už teda spomína ministerku kultúry, samozrejme treba spomenúť aj jej sidekika. A ako je to generálny tajomník služobného úradu, sa volá tá funkcia Lukáša Machalu, ktorý zjavne je do toho veľmi intenzívne zaangažovaný. No, čiže na úvod asi toľko a môžeme sa pustiť do takého brblania. Ja asi budem hovoriť aj také veci, ktoré nie sú celkom populárne. Mňa napríklad nejak zvláštne vyrušuje, keď ministerka kultúry, a nech je to bárzaj Martina Šimkovičová, odvolá riaditeľa Slovenského národného divadla, lebo je to jednoducho jej zákonná kompetencia a keď má ona inú predstavu o tom, ako má fungovať divadlo, tak ho môže odvolať, bodka. Pokiaľ ide o dôvody, tak ona sa neobťažuje nejaké hľadať, lebo ona to berie tak monarchisticky, že teraz, keď som ministerka, bude tak, jak poviem ja, čiže neobťažuje sa zdôvodňovať, čo podľa litery zákona pravdepodobne nevyhnutne nemusí, alebo tam môže napísať čokoľvek, lebo papier znesie všetko. Iná vec je, že keby veľmi hľadala, podľa mňa by našla normálne nejaké dôvody, ktoré by na papieri úplne v pohode aj obstáli. Zase spomeňme si, že Mateja Drličku môžeme prinajmenšom nazvať kontroverznou postavou kultúrnej scény a keby si dala námahu, našla by také dôvody, ktoré by možno aj časť kultúrnej obce úplne v pohode akceptovala. Potom by bola otázka, že kým ho nahradí, či niekým, koho tá kultúrna obec tiež akceptuje, alebo niekým, kto bude jej milý a inak absolútne nepriateľný pre
kohokoľvek, kto má hmlisté potuchy o divadle, čo napríklad určite nie som ja. Čo na tom mňa vyrušilo je, že mu doručili odvolací dekret domov, nejaká teta z ministerstva s dvomi gorilami, o ktorých potom Lukáš Machala tvrdil, že to sú pracovníci právneho oddelenia. Predpokladám, že na ministerstve majú nejaké v rámci právneho oddelenia nejaký odbor vymáhania pohľadávok alebo odbor protipožiarnej prevencie alebo niečo podobné. Podľa toho, ako ich Matej Drlička opísal. Aj stále nerozumiem, prečo boli dvaja plus teta úradnička, pretože za normálnych okolností, keď je niekto práce neschopný, buď počkáš, kým príde do práce, alebo keď sa ti čakať nechce, no tak to zalepíš do obálky, pošleš to doporučenou poštou do vlastných rúk a Slovenská pošta mu to doručí. To je normálny spôsob doručovania písomnosti. Poslať dvoch hromotolkov s nejakou tetou z ministerstva, to sú naozaj také mafiánske praktiky, ktoré vlastne takouto otvorenou formou nerobili ani Vladimír Mečiar a Ivan Lexa, treba povedať. Ešte aj oni sa snažili zachovať aspoň nejaké dekorum pri týchto veciach, že už keď poslali gorily, tak ich neposlali s výpovedou alebo odvolacím dekretom, ale že ťa rovno šúpli do kufra auta a odviezli za hranice alebo niečo podobné. Že právne veci nechali riešiť právnikov a hrubé veci hrubokrkým, ale aby dávali riešiť výsostne byrokratické právne veci hrubokrkým, to je novum, ktoré zavádza Martina Šimkovičova. Ale treba povedať, že aj toto je kultúra. Je to jej kultúra, je to taká mafiánska kultúra. Čiže ministerku mafiánskej kultúry už máme. Ako vždy, ja aj teraz sa snažím hľadať, ani nie, že pozerať sa na to pekné, lebo pekné v týchto príbehoch nie je nič, ale hľadať nejakú alternatívne vysvetlenie, ktoré by nemuselo znieť tak príšerne ako to tvoje. Ja nemyslím príšerne v tom, že by bolo zlé, ale že tie obrazy sú škaredé. Vieš, lebo keby poslali normálny doporučený list, tak by si to mohol zákerne neprebrať. Matej Drlička, tam je, ja neviem, 15-dňová alebo koľko fikcia doručenia, vieš, a oni by museli čakať celých tých 15 alebo 16 dní, kým by teda mohli považovať ten dekret za doručený a Mateja Drličku za odvolaného. No tak poslali tam tetu, že tu máš papier a zanes mu to domov a ona, že a ja som bojazlivá, sa jej to aj nepáči, vieš, celé sa jej to zdá akože také debilné, lebo veď vymyslela to Šimkovičová s Machalom, takže to asi bude dosť debilné. A tak sa to je niekto, no dobre, no tak my pôjdeme s tebou, vieš, lebo ty povieš, že gorily tam zaznelo, myslím, že to pochádza od toho, ako to Matej Drlička opisoval, že dvaja 100-kilový chlapi. Nechcem vyjavovať úplne súkromné veci, ale moja hmotnosť sa tiež pohybuje okolo 100 kg a mne sa zdá, že som vlastne zhruba približne normálny muž, bežne ma gorilou nenazývajú. No to proste niekedy sa ti to pritrafí a proste, že takto to vyšlo, vieš, že nemusela to byť žiadna snaha signalizovať násilie alebo niečo také. Má to všetko tupé pohnútky a tupú realizáciu, to uznávam, ale je to trošku láskavejšie vysvetlenie. No, Lukáš Machala vlastne nepovedal, že to boli právnici z ministerstva, ale že to boli pracovníci právneho oddelenia alebo odboru. Že neviem presne, ako to tam majú členené. Ale už rozumiem. Čiže oni tam boli preto, aby teta z ministerstva určite zazvonila a neušla. A nepovedala, že nenašla som ho doma. Neviem presne. Neboli tam, neboli tam pre ňoho, ale ako kvôli nej. Hej, ako... Ja som to myslel trochu inak ako psychologickú podporu, že, vieš, že toto mi dal šéf za úlohu a sa mi nechce a je mi to blbé a tak proste nejaký kamarát povie, že pozri, pôjdeme s tebou, aspoň v tom nebudeš sama už. No a čo, tak niektoré ľudia majú aj dvoch kamarátov na právnom oddelení. Keby musel jeden držať tetu z ministerstva a druhý Mateja Drličku. Takto som to nepovedal. Myslím si, že zhruba mi rozumie. Že viem si predstaviť aj taký ako ľudskejší scénár tohto. Skôr si myslím, že to bolo tak, ako to opisuješ ty. To áno. Len hovorím, že keďže nevieme, že teoreticky to mohlo byť aj inak. Ja považujem Mateja Drličku diplomaticky povedané za kontroverzného, ale naozaj si neviem predstaviť, ako
trebárs, že udriete tu z ministerstva, ktorá mu prišla doručiť nejakú písomnosť. Nie, to som ani nejak nemyslel takto. Čudujem, mňa celá táto situácia ma fascinuje. Fascinuje ma aj to, že im otvoril dvere namiesto toho, aby zavolal policajtov, že sú tu nejakí čudní ľudia a dobíjajú sami do bytu. Ale dobre, veď možno to úplne nevyhodnotil, alebo si povedal, že je to jedno, nebudem sa priečiť, vykopnú ma tak či tak, prevedlem si to hneď teraz. Toto vlastne nehovorí nič o Matejovi Drličkovi, nehovorí to v zásade ani o tých dvoch pánoch, ktorí doprevádzali tetu ministerstva, ani o tete z ministerstva. Toto niečo hovorí o Martine Šimkovičovej. Nech to myslela akokoľvek, vyšla z toho niekto, ako niekto, kto sa učil management u Mikuláša Černáka. Som rád, že si spomenul meno ministerky, že to vymyslela ona a všetko to padá na jej hlavu, lebo som si zapísal z toho, čo si vravel ešte na úvod, keď si vravel, že ministerka kultúry, nech je to aj Martina Šimkovičová, má právo rozhodovať o obsadení takýchto inštitúcií. A presne toto je asi bod, ktorý mi na tom najviac prekáža. Ja samozrejme nebudem tvrdiť, že je niekde v zákone napísané, že všetci môžu okrem Martiny Šimkovičovej, to určite nie, ale jednoducho ľudský, ja považujem toto preto za takú nehoráznosť, lebo ju robí Martina Šimkovičová. Vieš, človek, ktorý o kultúre podľa mňa nemá potuchu, že žiadnu, ľudský je to človek, ktorý asi nemôžeš vážiť profesionálne, odborne, proste nijak, že proste urážkou nie len tých osôb, ktoré ona odvoláva, ale v podstate aj nás ako celej verejnosti, že ona vydáva rozhodnutia vo veci takýchto inštitúcií. To už samo o sebe je proste urážkou bez ohľadu na to, čo by urobila, ako by urobila a tak. Čo sa samozrejme vraciame k úplnému začiatku, že taká osoba samozrejme nemôže byť ministerka kultúry, teda nemala by byť, veď zjavne technicky môže. Preto je to podľa mňa také nehorázne. Potom samozrejme sa dá rozprávať o tom, že áno, nikto nie je neodvolateľný, ako rozprával Lukáš Machala, čo je ináč veľmi zaujímavé, že aký Lukáš Machala, čo má kde rozprávať. On je proste, že úradník, on nemá legitimitu politickú na akékoľvek rozhodnutie vôbec žiadnu. On nie je ani poradca, on tam proste má štemplovať papiere a nie rozprávať nejaké politické veci. A nehovoriac ešte o tom, ako on odkazuje občanom, k čomu sa majú vyjadrovať alebo nemajú vyjadrovať. Vieš, on je úradník, on proste vlastne z podstaty veci on má rozprávať vlastne len to, čo mu zákon ukladá a aký rozsah mu tam vlastne stanovuje explicitne. On tam nikde nemá napísané, že on zo svojej úradnej moci má právomoc a už vôbec nie teda povinnosť úkolovať občanov, ako sa majú správať. On tam má proste ticho sedieť a plniť si svoje povinnosti. Toto je úplná nehoráznosť, čo on tam vystrája. No, som sa rozhovoril, ale musím ešte, že nie sú teda prilepení na stoličkách ani takíto ľudia a ja si viem predstaviť, že minister príde, začne komunikovať verejne aj v rámci svojej branže, aké on má predstavy o fungovaní takýchto elitných štátnych inštitúcií a poďakuje sa za doterajšiu činnosť, ale povie, že ja si to predstavujem inak a teraz budeme hľadať nových ľudí a budem rád alebo rada, keď doterajšie vedenie mi v tom pomôže, lebo o tom napríklad všeličo vedia, na rozdiel odo mňa, ja mám trebárs predstavu, ale oni majú skúsenosti a poznajú remeslo a budem veľmi rád alebo rada, keď dospejeme k výsledku, s ktorým budú spokojní všetci. Ak nebudú spokojní všetci, no tak zvolíme také, ako sa bude viac páčiť mne, lebo ja mám na to politickú legitimitu. Ale toto vyzerá ako keby nejaká random kandidátka, ktorú Andrej Danko niekde zbalil na schodoch, dali ju na kandidátku a potom ju šupol na ministerstvo, lebo ju nemôže mať v Národnej rade, ako keby teraz ona išla rozhodovať o vrcholových inštitúciách. Úplne takto nehorázne to vyzerá. No, takto. Aj toto je, to čo hovoríš ty, ten postup, to je nejaký typ kultúry. Ale aj toto je nejaký typ kultúry. A jedno je kultúra, aj druhé je kultúra, len sú to úplne odlišné kultúry. Ty sa zvykneš vždy tak naježiť, keď niekto rozpráva o politickej kultúre a použije to nesprávne. No, toto je presne to isté. Aj
malé kmene, kde si zabudnuté na ostrove, ktoré žijú na úrovni doby kamenej a stále sú ľudožrúti, majú svoju kultúru, len je to úplne iná kultúra ako tvoja. Je možno niekde o stupienok vyššie ako kultúra Martiny Šimkovičovej, ale stále aj jej kultúra je kultúra. A keďže z nej urobili ministerku kultúry, tak tá kultúra sa bude postupne, teda tá oficiálna inštitucionálna kultúra sa bude samozrejme nejakým spôsobom približovať k jej kultúrnym štandardom a k jej kultúre. Toto je absolútne nevyhnutné. A ja si nad tým ani veľmi nelámem hlavu, pretože z nej tú ministerku kultúry urobili. Pozri sa, mandát nadobudla legálne a legitímne. Do tej vlády ju vymenovali legálne a legitímne. Zodpovednosť za ňu nesie predseda vlády, Robert Fico, ktorý sa jej včera verejne, ani nie že zastal, ale jej vyjadril svoju plnú podporu pri všetkom, čo robí. Myslím si, že s týmto veľa nenarobíš. Ja si spomínam, aké pobúrenie vyvolal taký môj mimochodom utrúsený sarkastický status, keď ju vymenovali za ministerku kultúry, že ak niekto na Slovensku zatúži po kultúre, tak si kúpi jogurt. Myslím si, že dnes už aj tí pobúrení a urazení rozumejú, ako som to myslel. Inštitucionálna kultúra bude mať takú kvalitu, že ľudia, ktorí boli doteraz konzumentami takej tej naozaj inštitucionálnej kultúry, že Slovenské národné divadlo, Slovenská národná galéria, Slovenské národné múzeum, no tak si radšej pôjdu kúpiť jogurt, pretože ten bude mať kvalitnejšiu kultúru alebo pre nich priateľnejšiu. To zároveň neznamená, že zanikne umenie. Respektíve veď môže, ale to závisí výhradne od umelcov. A vlastne nie, to je prosto úplne výhradne od umelcov, nie, lebo oni si musia kupovať jedlo a platiť nájom. Bude to závisieť od kultúrneho publika, či bude ochotné uživiť umelcov, ktorí môžu zatiaľ slobodne tvoriť ďalej, len mimo týchto inštitucionálnych rámcov. No, v princípe je to asi tak, len k tomu, keď si vravel, že nič s tým nenarobíš, veď samozrejme nemám mandát na to, aby som s tým vecne niečo robil, ale tak potom sme tu samozrejme ešte my občania a s tým sa dá niečo robiť z tej občianskej pozície. Ono je to samozrejme pomalé a otravné, ale v zásade je to povinnosť tých občanov niečo robiť, lebo aj to brblanie je v skutočnosti niečo. Ono to nemá bezprostredné dôsledky, ale pomaly to nejako funguje v spoločnosti, veď keby nič nefungovalo, žiadne spoločenské pohyby, tak by sme vlastne raz a navždy mali nejakú jednu vládu, ktorá by do nekonečna robila svoju politiku. Vieme, že to tak nefunguje, že ešte stále našťastie, a predpokladám, že ešte nejaký čas to vydrží, žijeme v krajine, kde napokon o tej kultúre, akú nainštalujeme do čela ministerstiev a všelikde inde, rozhodujú občania, síce neúplne každý deň, ale to rozhodnutie v ten kľúčový deň sa odvíja aj od ich každodenného pôsobenia. Čiže tu to vytvára priestor na to, že prejsť k takej politickejšej otázke. Pretože, a tu mám asi spor s viacerými novinárskymi kolegami, lebo toho sa za týždeň udialo ešte viacej, k niektorým veciam sa dostaneme. A ja som zachytil takú interpretáciu, že vlastne toto všetko je koordinované úsilie vládne, hej, že jednak teda, že či už ide o nejaké tsunami, hej, ktoré nás má zavaliť, veď budeme sa potom rozprávať o pánovi Kováčikovi alebo činnosti Borisa Suska, čo vlastne napokon spolu súvisí, alebo majú tieto nehoráznosti ministerky kultúry slúžiť na zakrytie niečoho a tak. Tieto interpretácie sa objavujú vždy. No a ja s tým nesúhlasím. Podľa mňa toto je vyloženie jej samostatná svojvoľná činnosť, ktorá sa dokonca v koalícii, a to viem pomerne celkom určite, aj všelikomu nepáči. Tam samozrejme ide o intenzitu toho nepáčenia, aby bolo jasné. Ale teda, že toto nie je tak, že to je realizácia nejakej koordinovanej a dohodnutej koaličnej a vládnej politiky. Toto je jednoducho činnosť Martiny Šimkovičovej a
Lukáša Machalu. Sedí, podľa mňa, ty si už spomenul Roberta Fica, že sa jej zastal. Áno, on je v tomto podľa mňa v zásade výnimka v tej koalícii, lebo jemu je proste už dosť aj všetko jedno. A vlastne táto činnosť, to znamená ukazovanie prostredníkov kde, kade a ideálne tým tzv. Slušným ľuďom a lepšiemu Slovensku, toto musí byť pre ňoho vyložená obľúbená disciplína, takže jemu to môže robiť aj dosť dobre, ale nie je to tak, že by to on vymyslel alebo Martina Šimkovičová robila z jeho pokynu alebo aj vládneho. Je to proste ich činnosť a viem, že sú tam kvôli tomu aj všelikto namrzení kvôli tomu. Lebo toto je vlastne v skutočnosti zbytočné. Vieš, toto nie je dosahovanie nejakých konkrétnych politických cieľov. To je len proste čerenie hladiny a robenie ľuďom zle. Tu sa úplne zhodneme. Ja som sa tiež veľmi usmieval, keď ľudia prichádzali s teóriami, že týmto sa niečo zakrýva alebo prekrýva. Bizarné je to v prvom rade preto, lebo konzumentov tej kultúry, že Slovenské národné divadlo, Slovenská národná galéria, hovorí sa, že aj Slovenské národné múzeum očakáva podobný osud, je tak zúfalo málo, že čo už prekrieš, hej, to nie je ani figový list, to je otrhnutý rošťok z hygienickej vreckovky, ktorý ti neprekryje ani ľavé oko. Nie je to nejaké viac zakrytia hodné partie tela. Je to úplná blbosť podľa mňa. A ja som komentoval Martinu Šimkovičovu, že vlastne sa ani veľmi netreba zapodievať ako ľudskou bytosťou, lebo ona slúži ako toaletná kefa v rukách Roberta Fica, ale nie je to úplne presný obraz. Ona je skôr taký, že zobral ručný granát a hodil ho do kultúrnej obce, keď si ju vybral za ministerku kultúry. A je mu v podstate úplne jedno, že pri tej explózii koho to zabije, koho to zraní, kto v panike utečie, kto z toho bude mať posttraumatickú stresovú poruchu. Jednoducho nech tam napácha škody, aké chce. To je neriadená, neinteligentná strela, vieš. Výbušná, zápalná, čokoľvek. Ale samozrejme, že mu to vyhovuje už len preto, lebo umelecká sféra je semenište všetkých tých ohavných LGBTI a progresívcov a liberálov a slnečkárov a inej svoloče, ktorú treba, ak sa nedá zlikvidovať, tak teda aspoň dobre priškripnúť a vyhnať. Keby sa dalo, by bolo fajn. A toto ona robí veľmi efektívne. Čiže on jej bude držať krbát, samozrejme. A aj keby sa mu to z nejakého dôvodu nepáčilo, aj tak by bol v neriešiteľnej situácii, pretože pri tejto krehkej väčšine si nemôže dovoliť primitívnu, rozúrenú, ohrdnutú, pomstichtivú ženskú v parlamente, ktorá mu tam bude robiť zle, lebo ju tam vrátil a ona by chcela robiť niečo iné. V tejto situácii je to absolútne nemysliteľné. Ja teda viem, že Matej Drlička je veľmi dobre vlezený do priazne niektorých ľudí v Hlase a on podľa mňa tak aj rátal, že ho to ochráni a on sa aj veľmi snažil nejakým spôsobom s novou ministerkou stretnúť a komunikovať a aj trpko vyčítal, že ona ho vlastne nikdy neprijala, pretože jej je to jedno. A podľa mňa je teraz trochu aj prekvapený, že ani jeho kamoši, ktorých považoval za vplyvných aj v tejto koalícii, mu to nebudú schopní vybaviť, ale zase verím, že mu nájdu niečo dôstojné, kde sa uplatní. Ale nemyslím si, že Matúš Šutaj Eštok, ktorý tak ako naznačil, že nie je úplne spokojný s tým, čo sa stalo v Slovenskom národnom divadle, že s tým nejak ďaleko zajde na koaličnej rade a nejak s tým veľmi uspel. Zatiaľ sa Hlasu nepodarilo pretlačiť ani predsedu parlamentu, na ktorého majú nárok. Nemyslím si, že sa pôjdu pobiť akurát o riaditeľa národného divadla bez ohľadu na to, ako má Peter Pellegrini rád operu alebo aspoň vybraných operných spevákov. No, to ja som zvedavý. Skôr som samozrejme skeptický, ako vravíš ty, ale zaujalo ma to už len preto, že presne ako vravíš, Matúš Šutaj Eštok nie z pozície ministra vnútra, ale z pozície predsedu Hlasu, na to možno občas zabúdame, čo by vlastne
v nejakom inom svete bola aj vplyvná koaličná strana a všelikto by sa triasol, či ten tretí člen neodpadne a nezrúti sa to, lebo takto proste v koaličných pomeroch býva. No tak on sa doteraz neozval v podstate k ničomu, by som až tak povedal. No a teraz cítil potrebu vyjadriť nejaký typ znepokojenia a povedať dokonca, že sa im to, neviem, či priamo nepovedal slovo nepáči alebo niečo podobné, a sedí to presne s tým aj Matejom Drličkom, že alebo všeobecnosti, keď si zoberieš tieto inštitúcie, to sú proste vrcholové slovenské kultúrne inštitúcie. Jej predstavitelia sa úplne že z logických a samozrejmých dôvodov musia poznať so všelijakými spoločenskými elitami, politickými, hospodárskymi, kultúrnymi samozrejme a mnohými všelijakými inými, a proste takýmto spôsobom ich vyliskať a vyhodiť von oknom, vieš, tebe by aj mohlo byť jedno, že to nahnevá konkrétne Mateja Drličku alebo Alexandru Kusu, ale proste ich má rado ešte aj mnoho iných vplyvných ľudí, a proste ty, keď chceš s nimi nejak vyzametať alebo sa ich zbaviť a obsadiť inštitúcie niečo, tak to máš robiť koordinovanie, máš sa so všelikým porozprávať, napríklad aj s tými koaličnými partnermi, a máš to robiť nejak usporiadanie, nie že ty si zmyslíš a robíš takéto veci. Vieš, že to v koalíciách, možno nejakých iných, by pôsobilo pnutie bez ohľadu na to, čo by si mysleli o tom spôsobe, alebo že to urobia zo dňa na deň, ale že to robia bez akejkoľvek porady a svojvoľne, hoci je to v ich rezorte, ale tu je zrejme, že tento typ inštitúcií a ľudí ten rezort jednoducho výrazne presahujú. Čiže ja si viem predstaviť nejakú nespokojnosť, či už autentickú, alebo tlmočenú napríklad do toho hlasu. A pokiaľ viem, tá nespokojnosť s činnosťou pani ministerky a všeobecne s jej prejavom a úrovňou, ona sa neobmedzuje len na hlas, aby som to povedal tak explicitnejšie, že na ňu bohujú vlastne, že úplne všetci, teda s výnimkou vlastne tých ľudí, ktorých sme tu pomenovali a ktorí majú konkrétne dôvody byť s ňou za dobre. Čiže ja neviem, ako veľmi u mne to Matúš Šutaj Eštok zahrá, ale podľa mňa sa tam niečo hrať dá, keby veľmi chcel. Možno, že by mohol uhrať aspoň to, že teda konečne dostanú toho predsedu parlamentu, alebo niečo. Samozrejme, že keď by to zašlo tak ďaleko, že by sa až zbavili ministerky kultúry, tak nemôžeš ju poslať do parlamentu, lebo presne ako vravíš, pri takejto krehkej väčšine, aby si si tam vytvoril nepriateľku, to by nebolo úplne rozumné, to by si zase musel vymyslieť nejakú dobrú, vhodnú, dôstojnú funkciu, niekto by povedal trafiku. Čiže veľvyslanec tam v Moskve. Veľvyslanec, veľvyslankyňa v Moskve? To je zaujímavé, no. To by si ale to myslím, že nie, že to by nebol môj žáner, to by museli vymyslieť niečo lepšie. Podľa mňa ona by netúžila túžiť v Moskve. Tak eurokomisárku z nej neurobia. V inej krajine by ju sotva akceptovali ako veľvyslankyňu, a to už je zase aj veľká hanba, keď ti príslušná krajina povie, že ale my ju tu vážne nechceme. A tak nejaké by sa ešte našli, okrem možno, že Minsk, alebo neviem, tam asi si nemáme ambasádu, ale môžeme ju zriadiť. Nejaké takéto obskúrne krajiny by sa našli, ale nemuseli by sa páčiť jej. A podľa mňa tá Moskva by sa jej páčila. Zase ono v samotnej Moskve je naozaj luxusný život a Moskva je krásne načančané mesto. Točí sa tam veľa peňazí. Politika, mentalita je srdcu blízka. Možno by jej to vedeli predať, ale je to vážne temer neriešiteľný problém, že akým spôsobom by si ju uspokojil po tom, čo by si chcel, aby dobrovoľne nebola členkou vlády, lebo núkať nejaké, že oveľa vyššie posty, čo z nej urobiť, ako prezidentka republiky na chvíľu teraz nemôže byť, tak asi na 10 rokov. Eurokomisárku z nej naozaj nevieš urobiť. Eurovoľby už prebehli, čiže ani europoslankyňu. No je to problém a ja ho Robertovi Ficovi celkom prajem, lebo samozrejme to bude generovať nejaké také, že medziľudské napätia.
a aspoň sa tí ľudia nebudú cítiť v práci príjemne, keď sa tam budú musieť pravidelne stretávať a rozprávať aj vecne o nejakých témach, ktoré budú musieť nevyhnutne spolu nejakým spôsobom prebrať, prediskutovať a prijať aj nejaké konkrétne riešenia. Čiže toto ja im veľmi želám, ale neviem si predstaviť, akým spôsobom by to mohol vyriešiť. A ešte chcem upozorniť, že dalo by sa niečo uhrať, akože bolo by možné ešte niečo uhrať a Matúš Šutaj Eštok by mohol niečo uhrať. Sú dve úplne odlišné kategórie, to sú vlastne dva úplne odlišné vesmíry. Súhlasím, myslím si, že aj preto som to formuloval takto, že som rozdelil tie dve veci, že dá sa uhrať a som zvedavý, či to uhrá práve náš predseda Hlasu. Uvidíme takto, ja som si, aby si zase niekto nemyslel alebo nerobil z toho nejaké príliš unáhlené závery. Toto nie je zase vec, na ktorej by padala vláda alebo čokoľvek vážnejšie. Ako vravíš, tam budú nejaký typ osobných konfliktov a sporov, ale myslím si, že všetci tam zúčastnení majú aspoň toľko skúseností a bez pochyby najmä takú túžbu pomoci, aby tento typ problému buď vyriešili, alebo načas ignorovali. To ešte uvidíme, ako sa rozhodnú a ako to dopadne, ale toto nie je naozaj vec, na ktorej by sa zrútila vláda. To fakt nie. Ja len ešte som si tak spomenul, že, lebo mňa fascinuje naozaj takéto, že konšpiračné myslenie aj medzi ľuďmi, ktorí sú inak akože dlhodobí bojovníci proti konšpiračným teóriám a hoaxom. Náš kolega Tomáš Bela mal k tomuto takú skvelú poznámku na sociálnej sieti, že jednoducho sa dá robiť aj veľa svinstiev naraz a teraz sa robí tých svinstiev toľko, že vyjdú aj 2-3 svinstva každý deň a že to neznamená nejaký koordinovaný postup nejakej vlády ani pokus sa prekryť jednu tému druhou. Plus počuje také hlasy, že prečo sa venujete nejakej Šimkovičovej, keď sa tu dejú oveľa vážnejšie udalosti. No, noviny sa venujú aj jednému, aj druhému, inak by tí ľudia, ktorí sa na to sťažujú, by ani nevedeli, že sa stali, keby sa im médiá nevenovali. Len v niektorej bubline spôsobuje najväčšie pobúrenie Martina Šimkovičová, v inej bubline možno minister spravodlivosti, alebo generálny prokurátor, alebo Robert Fico a ďalšia bublina, o ktorej predpokladám, že je možno najväčšia zo všetkých týchto bublín, prevláda úplná spokojnosť a nadšenie a všetci sú naozaj plne saturovaní a tlieskajú. Bez pochyby je to presne tak. Asi môžeme prejsť na druhú tému, lebo mal som tu k tomuto ešte, že reakcia opozície. No, nech sa páči. Ja som ešte by sme mali spomenúť, že opozícia zvoláva ďalší protest práve pre tieto zmeny v oblasti kultúry, čo podľa mňa nie je úplne šťastné. To, že zvolávajú protest, je úplne v poriadku. Len ja by som možno na tom proteste prichádzal s celkom inými témami. Trochu ma aj znepokojilo, ako ten protest komentoval Robert Fico. Organizátori by si mali tento raz naozaj dať obrovský pozor na prípadných provokatérov, aby dobrý Ujo Štát nedostal zámienku poslať tam vodné diela. A ešte, ja k tomuto celému mám takú, poviem, že pomerne zásadnú hoby, čo si ja myslím, nie je zásadné ani dôležité. Je to jednoducho len môj názor, že osud slovenskej kultúry sa nebude lámať na Martine Šimkovičovej. Osud slovenskej kultúry sa bude lámať na tom, či sa nájde dostatok umelcov a ľudí v oblasti kultúry, ktorí budú ochotní s Martinou Šimkovičovou kolaborovať. Lebo toto sú také časy, ktoré budú zase oddeľovať zrno od pliev, čiže kunderov od mináčov. A uvidíme, ako to dopadne. Ja som trochu skeptický, ale budem veľmi, veľmi rád, keď bude moja skepsa tentokrát neopodstatnená a slovenská kultúrna obec mi ukáže, ako sa dokáže zjednotiť
a jednoducho si povedať, že no tak slovenská kultúra bude fungovať bez týchto inštitúcií, kde si môže ministerka kultúry autobusmi navoziť nejakých ľudí, ktorých pozbierajú po vidieckých krčmách a vezmu ich na nákup do IKEA a vezmu ich večer niekam na pivo na nábreží Dunaja a medzi tým ich zoberú do galérie a do Národného divadla, kde, ja neviem, v tom Národnom divadle im budú spievať treba z pesničky o tom, aká je Martina Šimkovičová úžasná. Ja som totiž chcel povedať, že mal som v tomto žánri aj tú opozíciu napísanú, ale potom mi napadlo, že vlastne z toho môžeme urobiť taký samostatný okruh, keď prejdeme aj toho Kováčika a Suska, že možno, že by sa to dalo tak širšie pojať, teda, že čo opozícia robí a čo by mohla robiť a ako to robí. Čiže to by som si odložil a vyjadrím sa k tomuto, čo si povedal, že sa neláme osud slovenskej kultúry na Martine Šimkovičovej. To možno áno, ale to nie je dostatočný argument, aby nám bolo jedno teraz, čo si ona robí s galériou a múzeami a divadlom, pretože možno, že sa neláme na Martine Šimkovičovej osud slovenskej kultúry ako celku, lebo to je strašne široký pojem, ale zásadným spôsobom to vplýva na činnosť významných kultúrnych inštitúcií, o ktorých tu rozprávame po celý čas, ktoré môžu a majú mať výrazný kultivujúci vplyv a byť priestorom pre činnosť kultúrnych elít. Vieš, ani ruská kultúra by neskolabovala, keby zavreli veľké divadlo alebo Ermitáž. Ani francúzska kultúra by neskolabovala, keby spadla bomba na Louvre alebo Pompidouovo centrum a tak ďalej. Vieš, mohli by sme ísť po strašne veľa veciach, ale napáchalo by to všetko veľké kultúrne škody a preto tie kultúrne inštitúcie treba chrániť a rozvíjať. Čiže preto mňa toto asi dráždi výrazne viac ako teba. Ja viem, že kultúra bude existovať aj dávno pred vznikom ministerstiev kultúr a všeličoho veľkí tvorcovia niečo kreslili po stenách a hľadali Davida v kuse mramoru a napísali veľké diela, to bez pochyby. Ale až s príchodom veľkých kultúrnych inštitúcií a štátov prišla možnosť masovo kultivovať celé národy v skutočnosti. A preto je to dôležité, alebo celé národy, aspoň tú časť spoločnosti, ktorá o tom má záujem. A tá je vždy veľká a tie inštitúcie tomu môžu bohato pomáhať a je to užitočné, keď tu sú. Ja prepáč, ja som možno trošku patetický, ale mám k tomu asi taký nejaký sentimentálnejší vzťah. Ja mám ku kultúre celkom vzťah a netvrdím, že sa mi páči, ako niekto likviduje najvýznamnejšie kultúrne inštitúcie v krajine, lebo nie, nepáči sa mi to. Možno som neobratne formuloval, ja sa tým len snažím povedať, že byť pobúreným naozaj nestačí. Tomuto sa dá klásť odpor, ale ten odpor bude mať isté náklady, aj osobné. Bude vyžadovať od mnohých ľudí, aby nielen vystúpili zo svojej komfortnej zóny, ale išli veľmi ďaleko, ďaleko za hranice nekomfortnej zóny. Lebo veď dobre, no tak v Slovenskej národnej galérii sa budú vystavovať obrazy Martiny Šimkovičovej a pána ministra Kamenického. To som rád, že si spomenul. Prečo nie? Nech to teda robia a môžu si tam ešte zavesiť zbierku Che Guevarov, teda obrazy Che Guevarov zo súkromnej zbierky Ľuboša Blahu a podobné veci. A nikto príčetný tam nevkročí za celý ten, že bude tam načančaná, novozrekonštruovaná, pekne postavená budova, v ktorej bude podobný prievan ako medzi ušami pani ministerky. Historicky sa to dá prežiť, ale bude to vyžadovať, aby mohli napríklad výtvarní umelci ďalej tvoriť a vystavovať niekde inde.
čo by chcelo, aby tá verejnosť potom naozaj tam niekde inde dôsledne chodila a bola ochotná za to zaplatiť, aby tí výtvarní umelci naozaj mali z čoho kúpiť jedlo a zaplatiť nájom. A okrem toho sú tu potom naozaj rôzni podnikatelia a veľké firmy, ktorým tiež záleží na kultúrnom prostredí. Lebo ono to nie je úplne priamo čiaro prepojené, že biznis s kultúrou, ale ono to má nejaký vplyv, že ako sa ti podniká v kultivovanej spoločnosti a ako v primitívnej a rozháranej. A umenie bolo historicky vždy odkázané aj na nejakých mecenášov. Teraz majú príležitosť sa ukázať aj potenciálni mecenáši, ktorí už na Slovensku naozaj vznikla vrstva ľudí, ktorí zarobili veľa peňazí úplne čestným, čistým spôsobom a môžu sa rozhodnúť, že nejakú ich časť budú teraz utrácať trebárs na kultúru, aj nie priamo nákupom nejakých umeleckých diel investične, ale tým, že budú dotovať nejaké kultúrne činnosti, ktoré im budú prípadať zmysluplné a ktoré tým priblížia práve aj tej časti spoločnosti, ktorá o kultúru má záujem. Čiže toto naozaj nie je beznádejný boj. Ja si dokonca myslím, že pod tlakom vzniká väčšinou zaujímavejšie umenie ako v dobrých časoch, pretože zlé časy prinášajú veľa silných impulzov, ktoré sú podľa mňa pre tvorbu dôležité. Čiže je to vlastne do veľkej miery na slovenskej spoločnosti ako takej, že ako táto vec dopadne. Lebo naozaj mali sme aj Mináčov a boli tu aj Kunderovia, Tatarkovia a ďalší. Už by som to uzavrel, ale keď už ten príklad použil, tak tu sa mi teda žiada povedať aj, že ten v mnohom zavrhovaný Mináč teda kultúrne prevyšoval súčasné vedenie Ministerstva kultúry o mnoho rádov. Hej. Akože tie jeho diela sa ti režimovo nemusia páčiť, ale oni majú absolútne nespochybniteľnú vysokú remeselnú kvalitu. A už by som to uzavrel, ak dovolíš. A máme tu ďalší taký širší okruh a to je dianie v bezpečnostno-justičnom prostredí. Asi takto to názvem. Telegraficky to preleťme tak, že veď asi najzreteľnejšou a najpoburujúcejšou správou pre mnohých ľudí bolo... Teraz rozmýšľam, ako je to technicky, lebo keď poviem, že prepustenie z väzenia, tak aby to niekto nepochopil teraz, že oslobodenie v zmysle, že sa stal z neho nevinný človek, ale dostal sa z väzenia Dušan Kováčik na základe dovolania ministra kultúry, ktorý, ak som dobre pochopil, sa obrátil na najvyšší súd, ktorý teraz bude rozhodovať ani nie, že o vine a treste Dušana Kováčika, ale o tom, či celý ten proces bol tak strašne zle spravený, že to majú začať znova stíhať na prvostupňovej inštancii, čiže asi na okresnom súde, predpokladám. Alebo teda, že všetko je v poriadku a pán Dušan Kováčik sa vráti za mreže. Potom ďalšia taká vec bola asi, že minister vnútra zrušil NAKA, Národnú kriminálnu agentúru. Mne bol ten názov vždy strašne smiešný, vieš, že... Veď to mala by Národná kriminalistická agentúra, alebo tak, vie, že Národná kriminálna to znie, ako keby slúžila štátu na páchanie kriminálnej činnosti. Ale potom som sa dozvedel, že... No ale zase veď to bol práve v čase, keď... To... Dobre, dostaneme sa k tomu. Ja si myslím, že to bol veľmi transparentný a vhodný názov, keď NAKU zakladal Robert Kaliňák. Len som chcel povedať, že pri jednom preklade som sa dozvedel, že aj v Británii majú National Crime Agency, čo je vlastne takmer doslovný preklad, že Národná kriminálna agentúra, možno, že odtiaľ to prevzal aj pán Kaliňák. No a posledná vec, to už je taká asi trochu okrajová, že policajný prezident Solák, podľa, myslím, že to nebolo oficiálne zverejnené, ale viaceré médiá s tým prišli, že majú taký list k dispozícii, sa obrátil na policajtov, aby neodchádzali všetci okamžite hneď teraz do výsluhového dôchodku, pretože asi nejaká takáto hrozba tam existuje a upokojoval ich, že nebudú sa žiadnym spôsobom sprísňovať tieto pravidlá a môžu naďalej zostať policajtmi. Ja hneď z kraja poviem, že ja som prost, ako vždy pri týchto bezpečnostných veciach veľmi opatrný. Jednak sa snažím ctiť si prezumpciu neviny, ktorú ale teda pri Dušanovi Kováčikovi tak úplne ctiť nemusíme. On je normálne právoplatne odsúdený. Po druhé,
to jednoducho nie je môj úplne žáner a necítim sa tam dobre. A po tretie mám tú zlú vlastnosť, že ja sa, ako som to dokumentoval v tej prvej časti, usilujem nachádzať nejaké krajšie znejúce vysvetlenie, než také, na aké to vyzerá. Lebo toto vyzerá tak, ako keby vláda chcela svojho človeka dostať na slobodu právoplatne odsúdeného, prejaviť mu svoju priazeň, aby teda ešte vydržal chvíľu mlčať, ako keby dávala justičným zložkám jasný signál, ako si predstavuje rozhodnutie opätovné v tejto veci. Potom to vyzerá, ako keby minister vnútra chcel znemožniť vyšetrovanie takej trestnej činnosti, ktorá by sa vyšetrovať podľa neho nemala a naopak by sa to malo preorientovať niekde inde. No a po tretie, ako keby sa im rozpadal policajný zbor v rukách, takže vlastne už trochu hrozí aj, že nebude mať kto celkom tú trestnú činnosť stíhať, aj keby sa chcelo. Tebe to vyzerá o niečo lepšie? Úprimne povedané, nie, nevyzerá mi to lepšie. Prepustenie Dušana Kovačika, ktorý je právoplatne odsúdený za to, že si zobral úplatok od mafiánov ako špeciálny prokurátor, naozaj právoplatne odsúdený nezávislým súdom. V regulárnom procese prešlo to naozaj mnohými inštanciami, od vyšetrovateľa cez prokurátora až po prvostupňový a druhostupňový súd. Úprimne povedané, ja som ani nevedel, že v našej legislatíve existuje taká úchylka, že minister vnútra, ktorý je úradník, je to vysoký úradník, je to úradník, je to ekvivalent tety v sociálnej poisťovni, ktorá ti dáva na niečo štempel, len je naozaj vo vysokej funkcii. Má tu moc, aby nie len, že podal nejaké mimoriadne dovolanie na najvyšší súd, veď dobre, nech má. Ja som si pamätal tak, že, alebo voľakedy to myslím, bolo tak, že to mohol len generálny prokurátor. Potom to zrejme zmenili, ale že má minister vnútra právo nariadiť prerušenie výkonu trestu, tak to som netušil. Neviem, kedy to preklzlo do legislatívy a komu, ale ďakujeme mu pekne, my občania Slovenskej republiky, nech to bol ktokoľvek, a mám temné podozrenie, že to bol niekto práve z tých lepšo politikov a nie práve z tejto garnitúry. Čiže tu vlastne Robertovi Ficovi asi dláždil cestu síce svojimi najlepšími úmyslami, ale kde kto v minulosti. Ja to čítam úplne jasne, síce nemám rád ten záznam z chaty, lebo podľa mňa nikdy nemal uniknúť, ale už keď teda unikol, tak vieme, že tam Robert Fico vehementne vysvetľoval, že to je naozaj kľúčové, aby to Dušan Kovačík ustal. Je to dôležité pre všetkých ostatných, jeho kamarátov, aj pre neho osobne. No tak teraz ho z tej basy vytiahli a čo je čarovné, že vraciame sa k starému dobrému mečiarovskému, zákon porušený nebol, a nebol. Všetko sa udialo v súlade so zákonom. Toto je inak čarovné práve na autoritárskych režimoch a možno tomu začnú ľudia postupne rozumieť, že autokrat v autoritárskom režime neporušuje zákon. On si ho nastaví tak, aby ho nemusel porušovať a mohol spáchať akékoľvek svinstvo úplne v súlade so zákonom. A toto je presne ten príklad, keď úplne v súlade so zákonom jedného z najodpornejších zločincov a najnebezpečnejších, akí tu kedy chodili, pretože z pozície špeciálneho prokurátora brať úplatky od mafie a zametať kauzy iných veľmi nebezpečných zločincov pod koberec, to je vlastne ako keby agregát všetkých tých zločinov, vieš. Každý, koho to on kedy prikryl a ochránil, mohol robiť ľuďom zle vďaka nemu. Čiže ako to, čo urobil on, je oveľa závažnejšie ako čokoľvek, čo robili ľudia, od ktorých si on bral úplatky. A tohto človeka akože takto, že úradníckym rozhodnutím pustiť z basy s perspektívou, že sa tam už nikdy nebude musieť vrátiť, to je v podstate, že keby si chcel stanoviť nejaký formálny dátum konca právneho štátu na Slovensku,
môžeš od toho dňa? Vieš čo, ja by som... No, ja som tu proste... Lebo ja s tebou vlastne súhlasím vo všetkom a som rád, že si zdôraznil ten moment toho, keď niekto spreneverí tú moc, ktorú mu spoločnosť dala, alebo štát, lebo on narába s mocou ľudí, ktorú mu dáva na to, aby chránil tú verejnosť pred zločinnosťou a on naopak, on použije tú moc občanov práve vlastne proti ním. To je na tomto perfídne, zvrátené a odporné a tam s tebou súhlasím, že to je vlastne jeden z najťažších typov zločinov, od toho je možno ďalej naozaj taká tá aktívna vlastizrada, keď v spolupráci s cudzou mocou osnováš pikle proti svojej vlastnej republike. No ale zároveň, ja som totiž chcel povedať, že od ktorého dňa by som ako keby datoval ten koniec právneho štátu, tak som išiel povedať, že od dňa, keď súd rozhodne, teda vlastne to vráti na ten prvostupňový a ten Dušana Kováčika trebárs oslobodí a on sa stane teda oficiálne už potom vlastne očisteným občanom, ako keby nikdy odsúdený nebol. Predpokladám, že potom bude mať možnosť ešte domôcť sa nejakého odškodného. Čiže toto som mal na jazyku. Na druhej strane je tam to, čo som vravel, že ono je tu ťažké udržať si tú rovnováhu, zároveň zdravého rozumu a nejakých nárokov a zároveň akože ctiť nezávislosť súdov a rešpektovať tie rozhodnutia aj vtedy, keď sa mi nepáčia. Vieš, že do akej miery my máme právo a možnosť povedať, že hej, ale tu ste vy súdy urobili sprostosť, lebo ja to viem lepšie. Vieš, že ja som súd nevidel zvnútra, nie som už vôbec odborník na trestné právo, takže sa toto vo mne bije. Že jednak ten hnus, o ktorom vravíš, ale jednak tá snaha rešpektovať tie nominálne nezávislé inštitúcie. Nemám na to ešte odpoveď, len hovorím, ako to mám. No a čo... Pri tom, aký tlak vyvíja tento režim práve aj na sudcovský stav a on je naozaj viditeľný a enormný a, súhlasím. A úplne otvorene si ho všímajú napríklad aj v Európskej komisii. Tak sudca, ktorý by v prípade, že sa vráti celý ten proces s Dušanom Kováčikom späť na prvostupňový súd, tak sudca, ktorý by v ňom rozhodoval, že naozaj úplne čisto podľa zákona, to by už nebol, že nezávislý, normálne, že samostatne mysliaci súdca, že s integritou a hrdosťou, to by musel byť, že hrdina mimoriadneho rangu, lebo aj súdca je len človek. A tu sa už ten súdca nemusí báť len toho, že ho vyzlečú z talára, ale že sa mu budú diať aj horšie veci, keďže skončí v tej base na miesto Dušana Kováčika on, keď rozhodne zle. Že vieš, nezávislosť súdov môžeš rešpektovať, pokiaľ štát udržuje ilúziu právneho štátu. Keď aj tú ilúziu vyhodí z okna, úplne že bez minutia oka, takým veľkorysým gestom, tak si myslím, že túto floskulu si už môžeme v budúcnosti smelo odpustiť, lebo nebudeš mať jediný dôvod, prečo by si mal dôverovať súdnym rozhodnutiam práve v takýchto kauzách. A je to zase len návrat k nejakej starej norme, veď tak toto tu bolo veľmi dlho. A to teda nemyslím len pred 89. rokom, ale naozaj aj za Vladimíra Mečiara ešte veľmi dlho potom, však spomeňme si na celú éru Štefana Harabina však. Kto by bol vtedy povedal, že poďme dôverovať rozhodnutiam súdu? Veď by si ho mal za blázna. To už nechám bez komentára, lebo vlastne k tomu nemám príliš čo dodať. Len ešte keď si hovoril o tom dovolaní ministra spravodlivosti, to ja sa mi zdá, že na nejakých základoch práva alebo niečom podobnom, lebo mali sme aj zo pár takých predmetov, alebo možno pri politickom systéme Slovenskej republiky, tak sa mi zdá, že toto sme sa učili, takže to som vedel, že tento typ dovolania tam existuje. Neviem, či bol už aj predtým v tom ešte socialistickom trestnom zákone, ale keď si hovoril teda, že za koho to tam preklzlo alebo tak, tak určite to bolo od začiatku v trestnom zákone novom, ktorý napísal Daniel Lipšic ako minister spravodlivosti v druhej Dzurindovej vláde. Sa mi zdá, že oni to schvaľovali v roku 2004 a platné je to od roku 2005.
nechám si, akože nestavil by som na to ani žiadnu ľavú končatinu, ale tak sa mi marí, bolo to v tomto období a určite teda, hovorím, buď to prevzali z toho socialistického pôvodného trestného zákona, alebo to tam napísali s tým prerušením trestu, až tak ďaleko to v hlave nemám. No ale keďže ja tradične obhajujem tých ľudí, čo to vykonali, tak to beriem ako... Nepoznám zákonníky iných krajín samozrejme, ale vieš, že keď sa vzýva americká ústava napríklad, tak sa vzýva ten princíp brzd a protiváh. Hej, že jednak máš teda oddelené tie moci, oni ich majú oddelené aj naozaj, napríklad teda myslím výkonnú a zákonodárnu. U nás tak celkom nie, u nás sa výkonná odvíja od zákonodárnej. No ale majú ten systém tzv. Checks and balances, akože brzd a protiváha. Hej, že každý sa primárne stará o svoje, ale môže občas v nejakej veci zastaviť, obmedziť tú druhú zložku moci. Čiže aj toto by som chcel brať ako dobre myslenú brzdu alebo protiváhu, skôr brzdu. Vieš, že myslím, že Mária Kolíková to vysvetľovala, že áno, minister túto kompetenciu má a aj ju občas využíva. Akurát, že vtedy, keď, a to podľa mňa autor takto myslel, že je to tak nesmierne politicky citlivá záležitosť, že si vlastne minister nedovolí to zneužívať na politicky motivované účely, lebo by čelil obrovskému tlaku spoločnosti, tak si to jednoducho nedovolí, a čo vlastne aj dlhodobo platilo. A uplatní to vtedy, keď je úplne zjavné, že došlo k nejakej chybe. Pani bývalá ministerka to vysvetľovala tak, že stávali sa príklady, keď zle sčítali, proste technicky zle sčítali tresty, takže a ty si nemal normálny prostriedok, ako čo už s tým urobiť, lebo proste bolo napísané rozhodnutie súdu, tak v tom prípade sa používalo toto dovolanie. No akurát sme tu už v trochu novej ére, takže také, že to by si nedovolili, tak napríklad na takéto nuansy už neplatí. Možno, že ešte na nejaké nuansy to platí, že to by si nedovolili, uvidíme, ale toto je pre nich úplne základná činnosť, taký ten uhlový kameň, okolo ktorého vlastne vznikla koalícia, to znamená uchovať si slobodu a bezpečnosť, takže tam oni vlastne žiadne zábrany mať nebudú, čo už sme vlastne videli pri schvaľovaní noviel trestného zákona. Ja len chcem upresniť, že mňa na tom neruší to, že minister spravodlivosti má možnosť podať mimoriadne dovolanie na najvyšší súd. Bár z nich sa kľudne aj rozšíri okruh inštitúcií, ktoré môžu, ja neviem, na ombudsmana, hlavu štátu a ďalších, lebo veď prečo nie? Stále o tom bude rozhodovať najvyšší súd. Súd, zdôrazňujem. Mňa na tom ruší tá kompetencia ministra spravodlivosti, že môže nariadiť prerušenie trestu. Čiže keď bude hrať so svojimi kartami veľmi šikovne, tak on môže udeliť de facto milosť odsúdenému, právoplatne odsúdenému zločincovi, o čo som si teda doteraz myslel, že môže naozaj iba hlava štátu. Ona to nie je de facto milosť a podľa mňa to bolo naozaj myslené tak, že presne napríklad môže nastať prípad, že vlastne ten odsúdený človek už sedí dlhšie, ako mal sedieť, takže v tom prípade ho ten minister pošle domov, bude na slobode a ešte technicky sa samozrejme ten jeho prípad celý prejedná a tam mu udelia ten trest, aký by mal dostať a uzná sa, že dobre, už si ho odsedil. Vieš, že on by vlastne kvôli technikáliám musel sedieť za mrežami nejaké obdobie navyše, čo asi sa zhodneme, je proste citlivá vec vždy. V každej krajine ty si musíš vysoko ctiť slobodu každého človeka, takže takto to asi bolo mienené, predpokladám. Čiže mňa ani jedna z tých vecí nejako nešokuje a nejdem a nehnevám sa. Hnevám sa potom teda na to, akým spôsobom zjavne politicky motivovaným to zneužíva minister spravodlivosti. Pretože keby to aj, ja nehovorím, že to nesmie použiť na nejakých politicky exponovaných ľudí, ale keď, tak by som to pochopil pri človeku z opačného tábora. Vieš, že tam už sa dá nejak uveriť tomu, že sú tam také závažné odborné pochybnosti. Vieš, keby Igor Matovič poslal domov Roberta Fica alebo niečo podobné, alebo Igor Matovič, respektíve koho on ten... Mária Kolíková by poslala Dušana Kováčika domov a čím by prejavila
svoje pevné politické odhodlanie rozptýliť akékoľvek pochybnosti o tom, že bol zavretý z nejakých politických príčin, že chce naozaj využiť všetky zákonné súdne možnosti, aby on dostal príležitosť sa očistiť. Ale nie, že toto robíš svojmu človeku, tak povediac. Už hlavne našim ľuďom sa to bude takto robiť a tým druhým sa to bude pravdepodobne robiť naopak. Ešte teda k tomu zrušeniu NAKA. Mne to príde hlavne zábavné, ale prídu mi zábavné aj ubolené reakcie, lebo spomeňme si, že naozaj NAKA bola hračkou Roberta Kaliňáka, respektíve on ju vytvoril, a ona mala pomerne dlho imidž takej policie v policii, ktorá síce stíha aj také tie závažnejšie formy zločinu vo voľnom čase, ale primárne slúži Robertovi Kaliňákovi a záujmom Smeru. Nech sú už práve akékoľvek. Naozaj nemala dobrú povesť. Potom si ju niekedy po 2018 napravila. No a teraz vlastne tí istí ľudia, ktorí ju založili, ju rozpustia, lebo zistili, že ono je to taká obojsečná zbraň. Sa im trochu vymkla z rukou. Keď ju náhodou dostane do rúk niekto iný, tak potom ňou môže rúbať teba po lebeni. A to sa im už nepáčilo. Tak to rozpustia a vrátia sa k pôvodnému modelu, ktorý je ľahšie ovládateľný a vygeneruje významne menej problémov potenciálne, pokiaľ si teda politik neželá, aby generoval problémy. Na tomto ma neprekvapuje vôbec nič. Asi sa to dalo do nejakej miery čakať. Ale samozrejme, to aj bude dobrá príležitosť pozbavovať sa všetkých tých policajtov, ktorí si dovolili stíhať nesprávnych ľudí, alebo im klásť nepríjemné otázky. Iná vec je, že tých policajtov je momentálne málo. A to je, to keď chceš budovať policajný štát, tak toto je veľký problém. Z tohto pohľadu je veľmi zábavný práve list policajného prezidenta, ktorým sa snaží dementovať nejaké podľa neho mýty alebo dezinformácie, ktoré prenikli do policajného prostredia. Ja mám taký problém, že keď policajný prezident obzvlášť tohto typu niečo dementuje a dá za to výkričník, je to pre mňa taký výkričník, že toto by mohla byť aj pravda, keď ju takto vehementne s výkričníkom dementuje. Jeden z tých výkričníkov je na mieste, kde vysvetľuje, že to tak nebude, že vyhlásime mimoriadny stav a vy nebudete môcť odísť z policajného zboru. Toto ma normálne vyľakalo. Ja som ani nepočul o takejto hypotéze alebo možnosti, ale zjavne nadkritický počet policajtov počul od niekiaľ a nie som si úplne istý, že si to len tak vymysleli. Podľa mňa o tomto musel niekde niekto minimálne nahlas rozmýšľať, niekto relevantný, a doniesol sa to k ním. Ako pre občana je to pre mňa desivé. Ako policajt by som sa toho až tak veľmi nebal, pretože keď chceš prevádzkovať autoritársky režim, ty potrebuješ lojálny policajný zbor. Nemôžeš tam tých ľudí držať na silu. To nebude fungovať, lebo ty ich pošleš, aby na nejakej demoške zmlátili svojich vlastných susedov a oni tam prídu a nezmlátia nikoho. Lebo sa im do toho fakt nebude chcieť a budú sa možno aj sami pred sebou hanbiť. Tam potrebuješ ľudí, ktorí nie sú veľmi bystrí, ktorí podľa súčasných kritérií by sa nemohli stať policajtmi, lebo nevyhovujú, neprejdú cez psychotesty, nevyhovuje nejakým spôsobom ich osobný profil, že sú hyperagresívni, alebo ledva gramotní, nemajú dostatočné vzdelanie, čokoľvek. Potrebuješ zmeniť kritéria, potrebuješ tam nabrať týchto ľudí, ktorí budú vďační za to, že smú nosiť policajnú uniformu. Musíš im dať to privilégium, že keď majú policajnú uniformu, tak z toho budú mať nejaké také tie drobné, neformálne benefity typu, že keď príde pán policajt v uniforme na obed, tak neplatí účet. To tu fungovalo veľmi dlho a nie je dôvod, prečo by to nemohlo začať fungovať znova. Že nemusí to byť pre teba drahé ani fiškálne,
A že keď pán policajt niekoho udrie po papuli, je jedno, či odôvodnenie alebo z blbej nálady, tak bolo to jeho posvetné právo a nikto ho za to nikdy nebude obťažovať. Potrebuješ takýto policajný zbor a vtedy vieš prevádzkovať veľmi efektívne aj autoritársky režim. Uvidíme. Zatiaľ si myslím, že tieto kroky by na to mohli otvoriť priestor. Jednoducho bude tých policajtov tak málo, že niekto povie, že no dobre, tak poďme zmeniť kritériá a spôsob náboru. Ale na to musíš dostať vlastne zo zboru práve tých ľudí, ktorí by tomu vo vnútri mohli nejakým spôsobom brániť a robiť zle. Ja len k tej náke poviem len toľko, že tam ja sa to naozaj neodvažujem hodnotiť, ale úplne súhlasím, že úplne tak toto vyzerá. Hej. Tam by som asi skončil, myslím, tak, ako si to ty opísal. No a čo sa týka toho listu pána Soláka a stavu policajného zboru, mňa pri čítaní toho zaujalo vlastne tie isté veci ako teba. Akurát sa mi zdá, že na jednom mieste, lebo občas nejaký jeden výkričník to znesiem, ale zdá sa mi, že tam na jednom mieste boli výkričníky dokonca dva hneď po sebe, takže to som vedel, že aha, tak toto bude naozaj vážna vec, ktorá bude asi mať nejaký reálny základ a týmito dvoma výkričníkmi. No Mari, sa mi, že to bol práve ten núdzový stav, alebo stav ohrozenia. Uf, toto už si teraz presne nespomínam, ale zaujalo ma to. Ten stav ohrozenia či núdzový stav, to sa mi zdá mimoriadne problematické, čo sa nevylučuje s tým, že by o tom niekto náhlas zauvažoval. Napríklad... Zober si, že Viktor Orbán takto vládne svojimi dekrétmi už veľmi dlho. Počkaj, to majú ešte stále? Nájdeš akúko... Je kvôli vojne na Ukrajine, že? Áno, neviem o tom, že by to bolo v Maďarsku skončilo. Ty si nájdeš akúkoľvek zámienku, barzaj tú vojnu, lebo však nikto nepovedal, že teba nemôže v roku 2025 osvietiť, že za hranicami je vojna, tak my tu máme nejaký stav ohrozenia a prevádzkuješ si to. Kto to spochybní? Obzvlášť, keď si napíšeš niekde do nejakého zákona, že kto to spochybní, ten dostane od policajtov po papuli. No práve len... Tu by to bolo namierené vlastne proti tým policajtom, čiže to podľa mňa, ak niekto myslel, tak to príliš nedomyslel a teraz sa to snažia rýchlo uhrať do autu. Ak to vôbec nevzniklo ako nejaký hoax, čo sa pokojne mohlo stať, vieš, že to v hoci akej kantíne niekto nejako spomenie, lebo si otvoril nejaký zákon alebo niečo počul od suseda a už to proste si žije svojim vlastným životom. V podstate polícia je tiež tak trochu korporát, kde sa proste všeliako natrepe a funguje to potom ako ten povestný detský telefon, vieš, že z druhého konca ti vypadne niečo celkom iné ako na začiatku. No, toto nevylučujem, ale ja si myslím, že toto je naozaj aj daň za to, že Robert Fico bol nútený obklopiť sa ultra lojálnymi, čiže nie veľmi bystrými a nie veľmi schopnými ľuďmi, ktorí nedomýšľajú veci. Oni tak majú nejaký nápad, kde si ho trepnú, utrúsia, potom sa to šíri ďalej, potom niekto bystrejší... Lebo veď stále tam ešte je minimálne nejaký Robert Kaliňák, hej, ktorému to páli, že povie, že halo chlapci, že čo vám šíbe, veď to sa takto nedá urobiť, lebo sa to obráti proti nám. Tak a potom sa rýchlo píše dementy s tromi výkričníkmi. Tak nejako som to myslel, a ty keď si hovoril o tých neúplne najschopnejších ľuďoch, ktorým je obklopený Robert Fico, tak v kontexte budovania efektívneho policajného zboru, v zmysle efektívneho pre potreby režimu, tak som si vlastne uvedomil, že kto je na čele toho rezortu a aj mi trochu odľahlo, že pri všetkých výhradách a je ich veľa voči Matúšovi, Šutejovi, Eštokovi, nebojím sa celkom, že by efektívne vedel vybudovať autokratickú políciu, veď možno ma prekvapí, ale zatiaľ sa upokojujem aspoň týmto. No ale čo sa týka toho... stavu personálnej núdze v polície, mám teraz priestor spomenúť, lebo my sme sa pred niekoľkými týždňami rozprávali o tom, aj v kontexte nového trestného zákona a napísal mi jeden človek z polície, on občas napíše a vyjaví mi všeličo, zjavne má odtiaľ všelijaké informácie, takže nebudem žiadnym spôsobom
naznačovať jeho meno, ale teda povedal mi, že áno, že tá personálna núdza je tam úplne zjavná, je to čoraz horšie. Dával tam konkrétne príklady, akým negatívnym spôsobom to vplýva na bezpečnosť ľudí a na možnosť venovať sa vyšetrovaniu jednotlivých prípadov. Čiže s týmto zjavne budú mať, alebo už majú a budú mať problém. A som veľmi zvedavý, ako to budú riešiť a či to dokážu, lebo v niečom je neschopnosť ministra vnútra potešujúca, ale v niečom trochu menej, lebo on má naozaj politicky byť schopný zastrešiť ten zbor a dopriať mu dostatočné materiálne a personálne možnosti, ktoré dnes prinajmenšom v tej personálnej časti zjavne nemá podľa všetkých ľudí, ktorí tomu aspoň trochu rozumejú. No, jasné, personálna núdza v policajnom zbore bola katastrofálna už pred voľbami. Lebo ja tiež komunikujem s nejakými ľuďmi zo zboru občas. Stále je tam dosť ľudí, ktorí sú nielen, že patria práve k tým bystrejším, ale aj do toho šli naozaj, a už dnes majú aj vyslúžené nejaké roky, a šli do toho v takých nejakých tých obdobiach, keď verili tomu, že oni tam idú s nejakým poslaním. A oni tam ešte stále niekde prežívajú, lebo to obvykle nie sú ľudia, ktorí sa dostávajú na najvyššie riadiace posty. Keď máš priveľa osobnej integrity, to môže paradoxne v policajnom zbore kdekomu prekážať. Ale zároveň sú dosť schopní, inteligentní, šikovní na to, že boli presne niekde na tých stredných priečkach. Na niečo už aj treba malý vplyv a hlavne veľmi realisticky vidia, čo sa tam deje. A sú schopní o tom veľmi realisticky rozprávať. A ono to už bola za predošlej vlády, to bola, že personálna, že pohroma, to bolo na hranici funkčnosti. A teraz to padá ďalej. Ale nemusí to byť zlá vec, pretože keď hovoríme o efektívnom policajnom zbore v autoritárskom štáte, on nie je efektívny v takom zmysle, ako keď už sme tu spomínali Spojené kráľovstvo, tak ako Scotland Yard. Hej? No, v autoritárskom štáte efektívny policajt znamená hyperagresívneho debila, ktorý buď útočí na povel, alebo aj samostatne bez povelu, pretože jeho funkciou nie je chrániť občana, alebo vymáhať nejaké právo, jeho funkciou je udržať primeranú mieru hrôzy v populácii, aby nerebelovala. V tomto kontexte si dovolím poznamenať, že ja mám zatiaľ s policajným zborom vlastne len pozitívne skúsenosti a bol by som rád, keby to tak aj zostalo. Čiže nechcem, aby to vyznelo tak, že na nich útočíme. Myslím, že ani ty to tak nemyslíš. Počkaj. Toto aj chcem. Ja to som už dokonca niekedy aj v týchto podcastoch som myslím hovoril. Áno, po atentáte na Roberta Fica, keď som sa pokúšal naivne a neobratne zastať jeho ochránkárov, že ja mám reflex byť vždy na strane policajta v teréne. Od nejakého času, zhruba od konca mečiarizmu, a ja som dokonca mal dobré skúsenosti s policajným zborom aj do 89. roku. Nie výhradne, ale mal som aj dobré. A boli pre mňa v istom zmysle formatívne. Ako, napriek tomu, že ako nepriateľ režimu som žil v policajnom štáte, som sa už ako dieťa tak nejak naučil, že no dobre, ale keď je zlé, že niekto ti chce urobiť zlé a ty si bezmocný, tak komu zavoláš? No policajtom. A oni, čuduj sa svete, dokonca prídu a urobia si svoju prácu, čiže ťa ochránia. Ale do toho 89. som mal aj iný typ skúseností, že len naozaj stačilo, že si bol v nesprávnom čase na nesprávnom mieste a oni ani nevedeli, že si triedny nepriateľ a vyrobili ti hrozné dusno, len preto, aby si vedel, že sa máš, že máš pustiť do gati vždy, keď uvidíš policajnú uniformu a že to máš brať vážne. A vtedy boli tie policajné uniformy úplne všade. To som pomerne... Takže to závisí od toho, akým spôsobom je ten policajný zbor používaný a na aký účel. Áno, ja dnes stále mám ten reflex a naozaj ja nemám jedinú negatívnu skúsenosť, ale že ani na úseku dopravy
ako skutočne vždy boli veľmi profesionálni, veľmi zdvorili, v zásade príjemní. Keď si sa k ním správal ty slušne, správali sa aj oni absolútne slušne k tebe vždy a za každých okolností, dokonca aj vtedy, keď si ty napáchal nejakú neplechu. Potvrdzujem v celom rozsahu. Zostáva nám posledných necelých 10 minút, tak aspoň krátučko by som sa asi skúsil dotknúť. Buď tej opozície, čo sme vraveli, alebo tu máme krátučko tú ropu. Podľa mňa oboje celkom nestihneme a aj jedno tak povrchnejšie. Ja hlasujem za ropu, keď sme ju minulý týždeň nestihli, stihneme ju teraz, lebo tá sa vyvinula. Vyvinula sa nám veľmi pekne. Hovoríme o tom zastavenom tranzite ropy Lukoilu cez ukrajinské územie do rafinérií MOLu v Bratislave a niekde v Maďarsku, neviem, kde tam majú rafinérie, pretože keď sa to udialo, tak začali slovenskí a maďarskí predstavitelia šeli ako zjapať a dupať nožičkami a ústami Roberta Fica sa dokonca vyhrážali, že Slovnaft prestane na Ukrajinu vyvážať naftu. Toto sa mi možno aj od smiechu trochu zachvelo brúšisko, lebo no, a zdá sa, k tomu dostaneme. No a medzičasom vyšlo najavo, že technicky vzaté ten transport ropy nezastavila Ukrajina, ale zastavila ho firma Lukoil, ktorú Ukrajina sankcionovala. Ale ak som dobre pochopil všetky tie správy, a bolo ich naozaj veľa, a v podstate to potvrdil aj samotný Slovnaft v tlačovom vyhlásení, tak ten Lukoil by to mohol transportovať ďalej, pretože on to robí cez nejakú dcérsku firmu, ktorá sankcionovaná nie je a technicky by to šlo. Ale napriek tomu to jednoducho zastavil, lebo nevieme, prečo tam bude všelijaká politika. To nevieme celkom, možno, že aj preto, aby dal Robertovi Ficovi a Viktorovi Orbánovi a Petrovi Siartovi možnosť zjapať na Ukrajinu. No ale vyvinulo sa to teda tak, že tí zlí zradcovia sú v skutočnosti v Moskve a tak. A samozrejme potom, to musím prepáč veľmi stručne, aj všelijakí Dankovia mali možnosť začať všeličo rozprávať o tom, ako my pomrieme bez ruskej ropy alebo bez Ruska vo všeobecnosti. Tak mi to zase dalo príležitosť 87 krát napísať: nie, my od Ruska nie sme žiadnym spôsobom hospodársky závislí. Môže nám to ako trochu pomáhať, že kúpiť o niečo lacnejšie a tak, čo je fajn, ale nie vždy a za každú cenu kupovať lacnejšie. Naozaj Európa sa nestala bohatou vtedy, keď sem ruský mužik priniesol prvú kvapku ropy, teda v porovnaní s Ruskom, hej. Iste, mňa na tom vyrušilo hlavne to, že tu sa slovenskí ústavní činitelia sa postavili na barikádu a vyrazili do boja, aby ochraňovali záujem súkromnej maďarskej firmy. Presne tak. No, veď ja som aj v tomto kontexte spomínal toho Roberta Fica, lebo áno, presne, že čo on s tým má, vieš, že Slovnaft je poprvé súkromná firma, podruhé nie je ani v súkromných rukách slovenských oligarchov, ale dokonca tých maďarských alebo všelijakých aj inštitucionálnych investorov. A potom, keď on rozprával v mene Slovnaftu, že Slovnaft tam akože prestane vyvážať naftu, na to som pozeral, že to z akého titulu, hej, čo on je hovorca Slovnaftu, čo si akože privyrába. A po druhé, prečo by to Slovnaft robil? Vieš, že on to ako keby tlmočil tak, ako keby Slovnaft z dobrej vôle, alebo ako prejav charity slovenskej vlády, alebo čo dodával na Ukrajinu naftu. No on ju tam normálne dodáva, lebo ju tam predáva a inkasuje za to peniaze. Je to pre neho výhodné. Vieš, že to bolo ako keby sa nám vyhrážal, že keď nebudeme dobrí na vládu Roberta Fica, tak Penta zavrie svoje lekárne a nemocnice a my tu podochneme. Hej, akože že čo? Nie, Penta to robiť nebude. Akože môžu mať všelijaké dobré vzťahy, ale oni majú dobré vzťahy preto, aby zarábali, nie preto, aby oni plnili jeho politické ciele. Takže Slovnaft, kým bude môcť a bude za to utržiť za to nejaké peniaze, tak bude vyvážať hocičo, hocikam, kde to bude legálne. A na názor Roberta Fica sa v tejto veci prihliadať naozaj nebude. No špeciálne nie na názor Roberta Fica, ešte si viem predstaviť, že by sa prihliadalo na názor Viktora Orbána, lebo ono zase ten MOL zarába kade tade na všeličom možnom a
keby im Viktor Orbán stúpil na krk, tak by z toho mohli mať ešte väčšie straty, než keby prestali vyvážať ropu do jednej konkrétnej krajiny. Čiže toto si viem za istých okolností predstaviť. Ale skutočne nerozumiem, že prečo cíti, povedzme, predseda slovenskej vlády potrebu sa ísť byť o záujmy maďarskej súkromnej firmy, s ktorou naozaj oficiálne by nemal mať nič spoločné, alebo má? Všakže, vyvoláva to naozaj akurát tak množstvo otáznikov a celá dnes táto operácia je skvostná aj z hľadiska zahraničnej politiky, lebo teda im všelikto povedal, že teda okrem toho, že Slovensko ani Maďarsko v skutočnosti nie sú nijak závislé od ruských surovín, lebo oni sa dajú doviesť od všelikadiaľ, ani nepomrzneme, aj bol proste spústa času a vlastne aj stále je urobiť všelijaké opatrenia. Ropné výrobky sa dajú dovážať, napríklad Robert Fico to pomerne explicitne povedal tým, že dovážame ropné, respektíve vyvážame ropné výrobky na Ukrajinu. Predpokladám, že aj slovenský ropný a všelijaký iný trh sa dá saturovať aj niečím iným, keď už by teda Slovnaft zrovna nemohol to vyrábať, hoci môže. A potom sú tu že alternatívne trasy, tam sa rozprávalo o tej Adrii a to som chcel povedať, teda komentovať to zahranično-politické majstrovstvo, že oni rozprávajú o politike štyroch svetových strán, ale keď im toto ponúknú, tak aj slovenskí politici a maďarskí teda ešte explicitnejšie povedali, že Chorvátsko to je taká krajina, to nie je spoľahlivý partner a tak to sa naozaj že dokonale budujú alternatívy. A na tom je komické, že oni vlastne týmto povedali, že Ukrajina je spoľahlivejší partner ako Chorvátsko, že oni chcú dovážať cestu Ukrajinu, pretože to je spoľahlivý partner. Oni si vôbec neuvedomujú, čo rozprávajú. Oni dourážajú naozaj všetkých dookola a potom akože ešte navyše bežia do Bruselu s tým, že Brusel zachráň nás, lebo neviem čo, vieš. Proti teda... Tak, lebo politika všetkých štyroch svetových strán Roberta Fica je, že tie štyri svetové strany sú, že na východ, potom napravo od severu, naľavo od juhu a na tú stranu oproti západu. Tak to naozaj vyzerá. A tak však on robí politiku aj na tie ostatné svetové strany, akurát tam ich všetkých opľúva, pretože prečo on by si s nimi budoval dobré vzťahy, keď sú od neho, teraz sme od nich závislí len hospodársky a bezpečnostne, ale tak keď jeho to proste politicky ťahá na ten východ, no tak tam naťahuje ruku a tam mu potom zavrú kohútiky. To je naozaj veľmi, veľmi komické celé. No už sme asi v úplnom závere, čiže keď k tomu nemáš niečo viac, tak ja mám také... No tam len som mal už iba takú sarkastickú poznámku, že áno, on tam naťahuje ruku, do ktorej sa mu v zápäti zahryznú, pretože tá ruka ich naozaj nekrmí. To náskutku nie, tak on si myslí, že on je pre nich politicky dôležitý a významný, čo v nejakej miere platí, akurát no, oni s ním narábajú teda nie ako s veľmi úplne svojstojným hráčom, ale ako s dosť takou marionetou. To podľa mňa už toho Viktora Orbána si aspoň ako tak vážia ako nejakého hráča, ale teda Roberta Fica tam to bude slabšie. Ja si myslím, že on je pre nich menej ako je pre ňoho Martina Šimkovičová. Že v očiach Kremľa má podstatne menej dôstojné postavenie ako Martina Šimkovičová v jeho vlastných očiach. Je to pokojne možné. Vôbec by som sa nehádal, takže už môžem tie dobré správy. Už sa nám totiž tak viacej rozbehli predkola európskych pohárov. Bohužiaľ, Premier League sa stále ešte nehrá, ale o týždeň už budeme mať dobrú správu, že dnes sa hrá prvý zápas novej sezóny. Tak teraz nám zostáva, že obidva naše, teda hrali včera tri kluby, jeden dokonca neprehral, to bol Ružomberok, k čomu mu gratulujeme, a dva dokonca vyhrali, dokonca o dva góly, aj Slovan, aj Trnava, takže sa na nás nikto nemôže hnevať, keď pogratulujeme obom, že prispievajú k slovenskému koeficientu. Je to, že pekný úspech, lebo Slovan už je naozaj veľmi blízko k štvrtému predkolu Ligy majstrov a to je, bratru, akože my asi sa na to pozeráme tak, že predkolá, hej, že nie je to úplne Liga majstrov, čo je pravda, ale to je naozaj mimoriadne ťažké sa tam dostať, čiže za toto aj nejaký typ uznania by si zaslúžili. Teda ak sa dostanú do toho štvrtého predkola. Ty nevieš, čo som rozprával, že?
Bolo to dlhé a musím sa priznať, že niekde v polovici ma vyplo a prepač. Potom som sa na záver opäť si nepoužil ani to kľúčové slovo, že Manchester, že aspoň som povedal, že môj kmeň, môj klan, hurá, bijeme sa, vyhrali sme, smutný som, prehrali, nič, tma. Vieš čo, tam bola dobrá správa, to bolo asi už minulý týždeň, to som premeškal povedať, totiž hral priateľský zápas Liverpoolu s Manchesterom a tam bola teda dobrá správa, že Liverpool vyhral 3-0, ale nechcel som ťa tým obťažovať, je to predsa len iba priateľský zápas. No, tak ako priateľsky sme vám dali sa potešiť a potom, keď príde na naozajstný zápas, tak vám tam nakopeme nejaké góly do brány. Ďakujeme. Alebo ako by moja dcera povedala, slepice. Naučila sa pekné slovo, lebo pozerá na Liverpoolský dres a vidí tam takú tú slepicu. Takže, no, prepáč, už som sa zase rozhovoril. No, to je všetko. No, dobre, tak aspoň pre mňa je dobrá správa, že uhorková sezóna sa zjavne skončila. Politici sa vrátili do práce napriek hroziacim horúčavám na budúci týždeň a opäť zdôrazňujem, toto nie je zľahčovanie klimatickej krízy, len skonštatovanie faktu, že opäť bude horúco a my si tu napriek tomu aj na budúci piatok sadneme a budeme miešať našu temnú kávu. Budem sa na vás tešiť. Dovidenia, do počutia. Dovidenia. Ja budem dovtedy ako obyčajne, ako na ihlách.